Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Pápež František je v úrade 11. rok. 13. marca 2013 sa svet krátko pred 8. večer dozvedel meno a prvé zámery nového muža v bielom. Nemca, teológa a mysliteľa emeritného Benedikta 16. nahradil Argentínčan, ktorému nebola vzdelená mizéria slamov metropoly Buenos Aires, Jorge Mario Bergoglio, ktorý je od toho marcového večera známy pod menom Pápež František. František, ktorého sprevádza jeho výrok Kto som ja, aby som súdil, cez jeho apely do vnútra cirkvi, aby sa jej pastieri, teda kňazi, nebali páchnuť po ovečkách a až k aktuálnemu kritizovanému facilitátorovi rokovaní pre hľadanie riešenia vojny na Ukrajine. Akých bolo tých 11 rokov s pápežom Františkom? Prečo postupuje tak, ako postupuje? A nakoľko môže byť kľúčom k jeho pochopeniu fakt, že prešiel intelektuálnou životnou formáciou jezuitského rádu? Téma pre reholného spolubrata, rovnako jezuitu, ktorý sa cíti dobre vo svete prvokresťanského velikána a kajúcnika Augustína, ktorého systematicky prekladá do slovenčiny a aktuálne zastupujúci rektor Trnavskej univerzity Miloš Lichner. Je streda, 13. marec, počúvate podcast Ráno náhlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno náhlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Ešte raz teda kľúče k pochopeniu Františka a Miloš Lichner, rovnako jezuita, aktuálne zastupujúci rektor Trnavskej univerzity. Vítajte v Ráno náhlas. Ďakujem veľmi pekne za milé pozvanie. Pán Lichner, spomínate si na ten večer 13. marca spred 11 rokov? Bola to rovnako streda ako tento rok, kde ste možno vtedy boli? Myslím, že bol som tak ako zvyšok katolického sveta pred televíziou a sledovali sme výsledok pápežskej voľby, ako dopadnú, a teda či dopadnú, či v tomto kole alebo v ďalšom kole. A potom sme boli teda veľmi potešení a hneď sme teda hľadali informácie, kto to je, ako to je. Potom nám už aj spolubratia písali, ktorí boli z Južnej Ameriky, sami ozývali a tak ďalej. Takže bol to taký večer milých, príjemných prekvapení. Mm-hmm. Ak dovolíte, ja si tiež zaspomínam, lebo ak veľká časť bola vtedy pred televíznymi obrazovkami a vy ste boli súčasťou tej veľkej časti, ja som mal to privilegium a mohol som stať pred kamerami, ktoré zaznamenávali dianie z toho naplneného námestia svätého Petra. Bielý dým vtedy vyšiel z komína Sixtinskej kaplnky o 7 hodine 6 minúte, to si pamätám doteraz. Bol to signál, že konklave sa zhodlo na novom pápežovi. A keď som si potom s tým odstupom 10 rokov pozrel opätovne ten živý vstup z vtedajšieho rozjaseného námestia svätého Petra, opäť ma zaleli zimom rievky ako vtedy, lebo to bolo predsa len, keď kričí 70-tisícový zástup na námestí, to, že vývat pápa, vývat nuovo pápa, tak to naozaj človekom pohýňa. Kým sa však svet dozvedel, o koho ide, tedy prešla necelá hodina a potom prišlo to annuncio vobis gaudium magnum, oznamám veľkú radosť, ktorou bola voľba toho muža z konca sveta, ako sa vtedy František označil. Viem si predstaviť, že vás musel zasiahnuť iný fakt, a teda, že išlo prakticky o vášho spolubrata, lebo teda František, ten Jorge Mario Bergoglio, vtedy ešte kardinál, bol jezuita. Áno, toto bolo samozrejme tá prvá informácia, ktorá nás tak milo prekvapila, pretože je to vlastne prvý pápež, ktorý vychádza z jezuitskej rehole, hoci samozrejme tým pádom, keď sa stal už biskupom, arcibiskupom, tak aj jeho vzťah k reholi už bol právne inak definovaný, ale naďalej sa hlásil, pretože jezuita, ktorý príjme biskupské svetenie, samozrejme, že ten jeho vzťah k reholi je úplne inak, právne viazaný ako povedzme nás, normálnych členov, by som tak v úvodzovkách povedal, jezuitskej rehole. Uh-huh. A čo robí s človekom jezuitská formácia? Jezuitská formácia, môžem povedať, v mojom prípade dáva človeku taký určitý poriadok, systematickosť, učí človeka využiť každú chvíľu času. To je to, čo sa dnes tak hovorí, že to je time management. A ja si veľmi spomínam, mňa veľmi oslovilo, ako naši starí pátri, ktorí boli pripravovaní počas komunizmu, aby aj prežili čas vo väzení, ako boli naučení využiť každú chvíľu voľného času. Spomínam si, keď tak prepojím povedzme s pandémiou, keď bol lockdown a tak ďalej, a starý pátrim vraveli: Miloš, musíš si presne stanoviť presný čas, aby si to využil. To bolo vidno, že tú jasnú formáciu, aby si stále niečo robil, lebo človek, keď prestane niečo robiť, tak môže to mať negatívny dopad na jeho psychiku. A spomínam si aj druhú vec, ktorú mi starí pátri vždy pripomínali, vtedy skúsenosť už nebojho kardinála Korca, ktorý im opakoval ako biskup podzemnej cirkvi, aby každý deň aspoň pol hodinu čítali a si to spoznámkovali. A tam je potom pochopiteľné, prečo povedzme aj
Kardinál Korec napísal také množstvo kníh, lebo každý deň systematicky čítal, systematicky to spracovával, mal potom takú tú veľkú silver room, také ten poznámky s tými výpiskami. Tiež neboli počítače, jasné. Takže toto vidno, tá jezuitská formácia môže dať človeku, vždy záleží, ako to človek si to privlastní, ale poskytuje človeku takúto veľkú možnosť a zároveň dáva človeku aj taký rozhľad. V našej jezuitskej formácii sa veľmi zdôrazňuje aj taký ten medzinárodný kontext. To znamená, že človek čas tej formácie by mal stráviť v inej jazykovej krajine, prípadne kontinente, aby dokázal inak vnímať aj vlastnú kultúru, oceniť inú kultúru, aby aj prostredníctvom inej kultúry a jazyka pochopil ten svet v širších súvislostiach. Keď hovoríme o pápežovi Františkovi, keď hovoríte o tom medzinárodnom rozmere tej skúsenosti, on študoval nejaký čas aj v Nemecku. Áno. Študoval Guardiniho, mal rozbehnutý doktorát, ale potom samozrejme myslím, že po roku a pol sa vrátil a potom už pokračoval už v iných funkciách a pozíciách. Keď sa vrátim do toho 13. marca 2013, krátko pred tou 8.20 hodinou večer, keď už vyšiel na tú lódžiu Svetopeterskej baziliky a sa predstavil teda, že pápež František a som z toho, on to bol z konca sveta, v podstate z konca sveta. A mňa vtedy zaujal takou svojou nestrojenosťou, by som povedal, až takou v podstate občianskou, nejaký bol taký ten občiansky prvok v ňom, lebo pozdravil sa s ľuďmi, dobrý večer, buona sera, aj sa poďakoval za to, samozrejme, že poprosil, aby sa ňom modlili, aby sa modlili aj za toho odchádzajúceho Benedikta 16., ktorý už bol vtedy emeritným, ale predsa len, čo si také ľudské v ňom bolo, vieme, že teraz už potom, keď bol v úrade, tak vyšla tá jeho encyklika, keď hovorí o tom, teda, že aby tí jeho kňazi alebo kňazi katolíckej cirkvi boli v kontakte s ľuďmi, boli, a on to naformuloval, že aby páchli ovcami. Ten občiansky rozmer, ako ho čítate? Kde to nabral? Myslím si, že je tam ten veľký vplyv jeho života v Argentíne, kedy zažil aj tie veľmi ťažké časy tých diktatúr, kedy musel ako provinciál pôsobiť, to všetko ho ovplyvnilo, takisto aj štúdia. Vieme, že okrem toho aby som provinciál znamená taký miestny predstavený. Áno, to je predstavený jezuitov v lokálnej krajine. Keď je nad určitý počet, tak v určitých krajinách potom môžu vzniknúť aj dve provincie. Povedzme, ako teraz máme v Poľsku dve provincie a na Slovensku máme jednu provinciu. Vždy je to podľa určitého počtu, ktorý keď sa prekračuje, tak sa otvára akoby taký druhý celok, ktorý má vlastného predstaveného, ktorý sa nazýva provinciál z toho latinského. Čiže on bol tým provinciálom predstaveným v Argentíne. Áno, to znamená, že mal tie skúsenosti aj zápasu o slobodu, s diktatúrou a tak ďalej. Že toto všetko ho poznačilo, ale zároveň veľmi ho poznačila aj francúzska medzivojnová literatúra, jezuitská. To znamená, s Františkom máme človeka veľmi sčítaného, ktorý pozná nielen nemeckú, ale aj francúzsku literatúru a dáva do toho aj ten argentínsky prvok, alebo ten juhoamerický, to znamená určitý temperament, určitú skúsenosť byť s ľuďmi. A myslím si, že ľudia to ocenili. Každý to vlastne z tých pápežov, ktorých sme zažili, a už sme v takom veku, že sme už niektorých tých zažili pápežov, prináša niečo také osobité, ktoré je mu vlastné. Je tam zároveň aj to Božie, ale je tam zároveň to jeho také ľudské, ten ľudský prvok, ktorý prináša. A toto je, myslím si, niečo, čo ľudia veľmi ocenili ako niečo veľmi pekné a pozitívne. Keď som si ja pozeral a študoval jeho veci, tak mňa tam osvojilo veľmi to, teda, že bol blízky ľuďom v tých argentinských slámoch, Buenos Aires, tam sa to počíta 70. Južná Amerika je krajina veľkých rozdielov, ktoré my povedzme, ktorí sme zažili ten komunistický systém, kde samozrejme nebola možnosť existencie akejsi takej oficiálnej chudoby. V tej Južnej Amerike tie rozdiely sú diametrálne, keď som tam bol a keď som navštívil pred nejakými mesiacmi aj Argentínu, aj Uruguay, aj Paraguay, tak som mal možnosť vidieť veľmi, veľmi chudobných ľudí. Ešte stále, aj teraz. Áno, sú, pretože tí ľudia aj by chceli, ale sú v takej situácii, že nedokážu sa dostať k tým možnostiam. Je tam, tie krajiny sú poznačené tým, že je tam zopár oligarchov, ktorí vlastnia tie väčšinové majetky a tí chudobní ľudia skutočne veľmi ťažko sa dostávajú a práve tam je cirkev veľmi aktívna, ako aj v iných krajinách tretieho sveta, s tým, že dáva veľmi lacno alebo zadarmo vzdelávanie, pretože človek, ktorý je vzdelaný, nie je tak ľahko manipulovateľný.
z tých jeho krokov a z toho jeho počínania tiež ma zaujalo to, že on tých svojich kňazov alebo seminaristov v podstate až vyháňal do tých slamov, aby v úvodzovkách nejakým spôsobom napachli tou ľudskosťou, tou chudobou, tou biedou a tým zápasom o takéto veci. Myslím si, že je veľmi dôležité a snažia sa o to aj v Európe formátori, nielen v diecéznych seminároch, ale v reholiach, aby ten seminarista alebo mladý reholník, ktorý bude pôsobiť ako kňaz, aby počas tej intelektuálnej formácie alebo tej duchovnej spirit formácie zažil aj takú tú formáciu medzi ľuďmi, s ktorými potom sa bude pravidelne stretať. Aby sa, ako to hovorí svätý Pavol, naučil som sa byť aj s bohatými, aj s chudobnými. Aby sa naučil žiť medzi tými ľuďmi, ktorí žijú skutočne vo veľmi ťažkých podmienkach, aby sa im naučil porozumieť a aby bol s nimi. Pretože cirkev bola vždy od samého začiatku, môžem tak povedať, sociálne orientovaná. S tou jezuitskou spiritualitou aj pápeža Františka súvisí, keď hovorím o vyhovoriť o formácii, ale predsa len, ak sa nemýlim, jezuiti majú aj v rámci tých svojich formačných záležitostí takéto putovanie, kde sú odkazaní na to, možno aj na žobranie, to je ešte stále aktuálne, ale myslím, že v časoch to je v noviciáte Bergolia, taký experiment, no. A potom samozrejme máme tzv. Pastoračnú prax, ktorá býva po filozofii, ktorá býva 2 alebo 3 roky a človek pôsobí alebo v nejakom kolegiu ako vychovávateľ, alebo je v nejakom prostredí, ktoré je diametrálne odlišné ako to, z ktorého povedzme vyrastá, aby zažil aj niečo iné. V čom môže tá optika skúsenosti toho tretieho sveta meniť pohľad na globálnu cirkev, alebo keď to položím inak, čo nové a iné priniesol Jorge Mario Bergoglio do Vatikánskeho ústredia katolíckej cirkvi s tým svojím batôžkom skúsenosti Latinskej Ameriky, Argentíny, tých slamov Buenos Aires? Samozrejme, že každý z nás kňazov vychádza z tej inej skúsenosti danej krajiny. My sme poznačení komunizmom a to je naša skúsenosť, ktorá nás poznačila. On bol poznačený tou pravicou alebo prípadne ľavicovými diktatúrami. Tá Južná Amerika je veľmi poznačená. Asi nie je krajiny v Južnej Amerike, ktorá by nezažila viacero vojenských násilných prevratov a tej snahy pomôcť ľuďom, ktorí boli prenasledovaní, že to sme my v skutočnosti nemali možnosť takto zažiť. A je to angažovanosťou cirkvi v prospech tých chudobných. A tu napríklad aj vidno tie mnohé pápežové prínosy, ktoré priniesol do cirkvi, kedy si uvedomuje, že tá sociálna angažovanosť v prospech chudobných, že to nie je akýsi komunizmus, ale že to je základná črta cirkvi. Keď si zoberieme veľmi známu knižku amerického známeho sociológa Rodneyho Starka, ktorý hovorí jasne, že prvých 1000 rokov, čo najviac prispelo k evangelizácii, bola sociálna angažovanosť kresťanov, kedy pomáhali počas epidémií alebo iných ťažkých udalostí nielen kresťanom, ale aj pohanom. A keď pohania videli ich sociálnu angažovanosť, ich nasadenie, že zomierali aj pomáhajúc aj neveriacim, že toto tých ľudí privádzalo k tomu, že sa potom boli zasiahnutý osobným príkladom týchto ľudí a takto boli aj evangelizovaní. Takže pápež týmto spôsobom nie je akýmsi socialistom, by sme mohli povedať, ale vyťahuje to, čo bolo vždy vlastné cirkvi. Cirkev, ako to hovorí starý nový zákon, by mala byť vždy blízko sirote a vdove. Toto bolo vždy vlastné cirkvi. Prepájanie evangelizácie, ale aj tej sociálnej aktivity. Keď si zoberieme veľkých prorokov starého zákona, všetko to boli, môžeme povedať, okrem náboženských aj sociálnych reformátori. Vy hovoríte o tom, že by mala byť vždy blízko sirote a vdove. Nás počúva z veľkej časti publikum, ktoré nie je nejakým spôsobom buď veriace, alebo nejakým spôsobom konfesionálne vyhranené. A často na stranu alebo na adresu cirkvi má aj iné pomenovanie, alebo možno aj výhrady, teda, že vy hovoríte, že by mala byť. Je tá cirkev blízko, keď sme teraz v našich podmienkach blízko tej vdove? Poviem alebo, tak. Máme len spomeniem teda skúsenosť posledných dní. Máme tu prípad z východu, keď mladá matka postihnutým dieťaťom skončila tak, že sa hodila pod vlak. To je len znak alebo prejav toho, že si ju nikto nevšímal. A vy hovoríte, cirkev by mala byť blízko, sme blízko. A vždy je to o konkrétnom človeku. Cirkev je vždy zložená, to nie je akási samostatná inštitúcia, akýsi človek, ktorý chodí, že to je tá cirkev. Cirkev to sme my. Preto hovorím, že mala by, pretože máme veľa krásnych, pozitívnych príkladov, ale je to vždy aj taká výzva
pre nás, pre kňazov, ktorí sme, aby sme si položili otázku, či jednoducho skutočne robíme to, čo sa od nás vyžaduje, či naplno prežívame to evanjelium, pretože pápež František jasne hovorí, že kňaz by nemal byť ani pravicový, ani lavicový, ale mal by byť evanjeliový. To znamená, toto je tá neustála výzva, a keď ideme mimo hraníc Európy, aj v Európe, ale aj mimo hraníc Európy nájdeme veľké množstvo krásnych príkladov. Veď zoberme si školstvo v Afrike, zoberme si školstvo v Ázii, ktoré tam v podstate drží katolícka cirkev. Bola to cirkev v minulosti, v staroveku, ktorá rozbiehala starobince, nemocnice a tak ďalej. My to už dnes poznáme, akože to robí národný štát, ale národné štáty vznikajú po francúzskej revolúcii. Predtým tieto sociálne veci držala cirkev. Tu by som tak niekedy povedal, že niekedy je dobre povedať, tak dovolím si povedať trošku kriticky, menej pozerať tie rôzne hollywoodske filmy, radšej si prečítať serióznu historickú knižku. A potom ešte možno naplniť tie výrazy aj obsahom, lebo keď hovoríme o cirkvi, tak to je dosť sprofanované, dosť profanovaný pojem, ale keď pôjdeme možno k prámeňom, ojkyjakyjakyriaké, rodina pánova. Áno, čiže je to spoločenstvo... veľké spoločenstvo, ktoré by si malo. Spoločenstvo je základ cirkvi, ľudia, ktorí si navzájom pomáhajú. Toto máte povedzme v islame, každý náboženský systém alebo aj sekulárny systém má to, že si pomáhame, a mali by sme pomáhať nielen svojim, ale aj iným. Len ešte keď ideme to ideové, to napájanie toho spoločenstva, hovoríme rodina pánova, čiže tam to Kristo, to inšpirácia Ježišom Kristom. Tie zväzky nie sú založené na krvných zväzkoch, ale sú zapojené na zväzkoch príslušnosti k viere, kedy sa prekračujú hranice národa. Že povedzme aj migrant, ktorý je povedzme inej farby plete, hovorí iným jazykom, prichádza z inej kultúry, je členom tej istej rodiny. Ale kresťan by sa mal venovať nielen týmto, ale aj iným. Lebo evanjelium nám ponúka veľmi veľa vecí, ktoré sú jasné, a vždy je základný problém, keď sa začne z toho veľkého bohatstva, ktoré máme v kresťanskej tradícii, vytrhávať jedna alebo dve vety. To je vždy veľmi nebezpečné. Ten vyslovený pohľad na celok. Ale keď sa vrátime k pápežovi Františkovi a k tomu, čo si v tom batôžku vybaví z Latinskej Ameriky, zo svojej skúsenosti s Argentínou a s tými situáciami, či už tých slámoch, alebo jednoducho aj tá politická situácia, ktorá bola, tie prvé jeho kroky, ktoré viedli a čím zaujal a v podstate znepokojil napríklad Vatikán a zaujal svet, nechcel ísť bývať do pápežského paláca, ale hovorí, že chce zostať tam, kde bývajú tí klasickí monsignori, a teda v dome svätej Marty. Ako to čítate? Čítam to tak, ako je to dané. Vnímam to ako súčasť jeho životného príbehu. Už v Argentíne bol známy veľmi tým, že sa pri pohyboch používal bežné dopravné prostriedky, žil veľmi skromne. To znamená, že jeho životný príklad bol nielen o jeho slove, ale aj o jeho živote. To znamená, prepájal svoj osobný život so svojím slovom, a toto si priniesol do Ríma. A tu by som veľmi krásne mohol použiť viacero príkladov. Môžeme napríklad povedať príklad zo života svätého Augustína, ktorý v jednej homily hovorí: viacerí ste mi ako biskupovi priniesli drahé šaty a tak ďalej. Pýtate sa, prečo ich nenosím, pretože ja pochádzam z chudobnej rodiny, aby ste mi nepovedali, že som sa stal biskupom preto, aby som začal nosiť krajšie šaty. Takže mnohé, alebo skoro všetky, dovolím si tvrdiť, keďže pracujem s ranocirkevnou históriou, dovolím si tvrdiť, že všetky tie veci, ktoré pápež koná a hovorí a ktorým som sa venoval z toho historického pohľadu, nachádzajú zdôvodnenie v cirkevnej tradícii. To znamená, že pápež je akýmsi aj novátorom, ale novátorom, ktorý vyťahuje z toho veľkého bohatstva, ktoré máme v našej skúsenosti, tie dobré veci, ktoré sú tam. To znamená, že je to akoby taká tradícia otvorená premýšľaniu, že nám zdôrazňuje, že byť kresťanom nie je len toto, ale v tej 2000-ročnej tradícii aj toto všetko, čo by ste vy napríklad radi zabudli. To nie pápežskému apartmanu a životu, a áno, životu medzi tými vatikánskymi monsignormi, je v tom niečo jezuitské? Je v tom niečo, myslím si, ľudské, a malo by to byť takto, kiež by to bolo také naše kresťanské pre nás všetkých, pretože človek si veľmi ľahko privykne na to lepšie. To, myslím si, to je taká všeobecná ľudská skúsenosť, že človek si veľmi rýchlo privykne
zvykne na niečo lepšie a potom už ťažko sa ide späť. A myslím si, že aj pápež si veľmi uvedomuje, že človek si je v tom negatívnom slova zmysle môže veľmi rýchlo privyknúť na to lepšie, že vám niekto dvere otvorí, že vám niekto spraví, pripraví. A to vidíme na mnohých tých ľuďoch, ktorí sa dostali do vysokých funkcií a nezvládli ich. A pápež si uvedomuje podľa mňa toto nebezpečenstvo a preto asi z ohľadu sám na seba predovšetkým. A myslím si, že to je také gesto, ktoré je takým pozvaním pre každého z nás, aby sme si dávali pozor, aby nás to nemenilo k horšiemu. Lebo staré latinské príslovie, ešte predkresťanské, hovorí jasne honores mutant mores sed raro in meliores. Keď preložíme honor a úcta menia mravy, ale málo kedy k lepšiemu. A myslím si, že pápež František si to veľmi pekne uvedomuje a keďže mu ide aj o neho samotného, tak chce byť opatrný sám na seba, aby ho to nepokazilo. A tým nám je takým pekným svedectvom. Ja som teda myslel, či náhodou v tom niečo si to videl, lebo spoločnosť Ježišova, societa, skompania, nebol zvyknutý na spoločenstvo bratov. Je tam aj to samozrejme, že žijeme v spoločenstve a ja osobne si pamätám, že keď som nejaký čas, keď som dokončíval habilitačnú prácu, bol som u známeho na fare 2-3 týždňa, dokončíval som a veľmi mi chýbala komunita, zrazu som veľmi zistil, ako mi to veľmi chýba. Takže je tam aj toto samozrejme, ale myslím si, že je tam aj to, čo som spomínal, tá skúsenosť, ktorá je nielen kresťanská, ale taká všeľudská. Že človek musí byť veľmi opatrný, aby ho ten honor a úcta nepokazil. S tým príchodom Francesca, to je taliančina, ale s Františkovým príchodom do úradu a s tou jeho voľbou sa spájala taká aj ozvena z tých predkonklávnych stretnutí kardinálov, kde zaznievalo, že by to mal byť, alebo teda, to ešte bola tá omša, sa volá pro eligendo pápa, keď vtedy dekan kardinálskeho zboru a teda prvý medzi kardinálmi vyzýval, alebo tak prehovoril do svedomí a do vnútra kardinálov voliteľov, že ten nový pápež by mal byť aj odpoveďou na potrebu v tejdajšej aktuálnej chvíle, že by to mal byť reformátor. Či už toho neporiadku s vatikánskymi financiami, alebo neporiadku s kúriou. A tak sa chcem spýtať, teda zvolili kardináli pápeža Františka, Jorge Maria Bergoglia. Po tých 10 rokoch vidíme, že bol naozaj odpoveďou na túto žiadosť? Urobil poriadok s Vatikánom? Poviem v kontexte histórie, takže to bude trošku taká dlhšia odpoveď. Keď si zoberieme veľké reformy, ktoré zažila cirkev v obdobiach, kedy sa nachádzala v ťažkých situáciách, povedzme, zoberieme si povedzme 10., 11., 12. storočie, kedy začína veľká gregoriánska reforma, alebo zoberieme si Tridentský koncil, všetky tieto obrodné hnutia väčšinou začínajú v podstate obrazne povedané jedným alebo dvomi ľuďmi, ktorí to rozbiehajú, ktorí zasievajú určité semiačko, ale ktoré potrebuje určitý čas, lebo môžeme ísť cestou revolúcie, ale vieme sami veľmi dobre, to nám hovorí naša skúsenosť ľudská, že revolúcia požiera vlastné deti. Dá sa ísť cestou násilia, kedy rýchlo chceme zmeniť určité veci k lepšiemu, ale to častokrát končí veľmi zle. Preto tie mnohé reformy, ktoré sme zažili v cirkvi alebo ktoré boli úspešné aj v ľudskej spoločnosti, boli reformy, ktoré trvali nejaký čas, ale ktoré napokon priniesli tú požadovanú reformu. Preto myslieť si, že nejaká reforma príde za mesiac, za rok, alebo za 2 roky, alebo za 3 roky, je, myslím si, trošku naivné. Tá reforma trvá dlhšie, trvá viac rokov, pretože v podstate zreformovať nejaký zákon, keď každý zákon sa dá otočiť hore nohami, ten paragraf, akokoľvek otočíte, vždy je dobre napísaný. Vždy ide o to, a to si pápež uvedomuje, že my musíme zreformovať človeka. A reforma vždy začína od seba samého. To je to klasické rozdiel medzi reformátorom a svetcom, že svetec začína reformovať od seba a reformátor začína od iných. Takže, no ale keď sa vrátime k tomu, že pápež začal, áno, pápež začal vážne reformy, ale myslím si, že dá sa povedať, že po 10 rokoch spravil veľa.
Či mohol spraviť viacej, alebo či spravil dostatočne, to posúdi história. Myslím si, že čas ukáže. Väčšinou je to vždy, že sa nastavujú určité procesy. Takisto aj keď sa nejaká firma dáva do poriadku, sa rekonštruuje a máte tam krízového manažéra, tak niekedy tie veci sa dajú spraviť hneď, niekedy trvajú dlhšie. Uh-huh. Lebo nastavenie tých procesov, to nie je na tom nastavení procesov, tam musíte získať ľudí, aby si tie procesy osvojili, aby sa s nimi stotožnili a to trvá nejaký čas. Jasné, ale by sme boli konkrétni. Ale myslím tak, si, že áno, nastavil veľa dobrých procesov. Ale poďme ku konkrétnym veciam, takouto domácou úlohou vtedy z tých z konkláve a od kardinálov voliteľov, ktorí v podstate ho zvolili, bolo tá finančná očistná reforma rímskej kúrie. A tu zacitujem záver medzinárodných auditorov, ktorý potom v júni 2013, čiže pár mesiacov po voľbe, prišiel na stôl, pristal na pápežovom stole. Vo vedení účtovnice Svätej stolice štátneho sekretariátu je úplná absencia transparentnosti. A tá komisia mu hovorila o tom, teda, že špirálovo rastúce náklady, rodinkárske praktiky a zneužívanie fiškálnej a daňovej suverenity Vatikánu. Na to potom sa reagovalo tým, že vznikla špeciálna komisia a vieme, že v roku 2014 vzniklo akési superministerstvo pre financie Vatikánu. To bola prvá časť. Ale ďalšia bola požiadavka reformovať kúriu. A keď sa pozrieme, bol zvolený v roku 2013 a dokument, ktorý to mal formálne nejakým spôsobom uzatvoriť, má dátum máj 2022. To je úplne normálne, že to trvá takto dlho. Uh-huh. Poviem to takto, zase to porovnám s takou skúsenosťou. Keď je zvolený pápež, tak v podstate príde s určitou skupinkou ľudí, dvoch, troch, piatich ľudí, ktorí prídu z iného kontinentu s ním. V Ríme nájdete dikasteria alebo tie ministerstva, na ktorých pracujú desiatky ľudí, ktorých už ich rodičia tam pracovali a tak ďalej. To máte ako keď je akákoľvek vláda príde na Slovensku alebo v Európe, príde nový minister, ktorý je povedzme politickým nominantom, ale máte tam tých úradníkov, ktorí tam boli aj za tej vlády, aj za predchádzajúce vlády, ktorí vedia, ako to robiť. A jednoducho meniť určité ministerstva alebo veci, to chce čas. To sa nedá z večera do rana. Kdokoľvek by to tvrdil, tak by nevedel, o čom rozpráva, alebo by nerozprával pravdu. Zmeniť určitú organizáciu zvnútra, keď máte so sebou veľké množstvo ľudí, ktorí sú z tej branže, ktorí ju poznajú, ktorí vedia, ako sa to má napísať, ako sa to nemá napísať, ako to treba spraviť, kde to treba zaniesť. Jednoducho, ani jeden minister nepríde s tým, že by vymenil všetky stovky úradníkov, aby to bolo lepšie. Môže vymeniť zo pár ľudí svojho tímu. Takisto aj pápež môže vymeniť a postupom času sa môže robiť určitá reforma. Takže to všetko trvá nejaký ten čas a myslím si, že cirkev je súčasťou tohto nášho sekulárneho sveta a mnohé veci, ktoré bohužiaľ nachádzame v cirkvi a nemali tam byť, sú cirkev tvorená ľuďmi, ktorí sú súčasťou tohto sveta. To znamená, že v cirkvi sú častokrát veci, ktoré kritizujeme, ale ktoré sú aj mimo nej. Toto si treba uvedomiť, že tí istí ľudia, ktorí sú v cirkvi, tí istí ľudia tvoria aj tú spoločnosť. Myslieť si, že v cirkvi sú nejaké problémy a mimo cirkvi máme inštitúcie, ktoré sú rajskými, transparentnými organizáciami, je naivné alebo nepravdivé. To je ten váš pohľad teda zo strany cirkvi. To znamená, to sú tí istí ľudia, to znamená, zmena trvá čas. Hej. To sa nedá z večera do rana. Tá formalizovaná požiadavka a nejakým spôsobom aj reflektovaná, potom zapísaná do nejakých odstavcov a paragrafov, tá potom v tom roku 2020 vyšla s názvom Predikáte Evangelium, čiže hlásajte Evangelium a tým požadovaným cieľom bolo premeniť to byrokratické ústredie na misijné srdce cirkvi. A ak tedy, len také tie poznámky, také, čo sa možno udialo, že ak dovtedy medzi tými vatikánskymi ministerstvami bolo prvé taká tá kongregácia pre náuku viery, to čistenie, strážca čistoty viery, tak teraz po tej zmene sa prvou stala dikasterium pre evangelizáciu. Áno, podľa mňa to je úplne v línii. Máme pápeža svätého Jana Pavla II., ktorý bol veľmi evangelizačne nastavený. Ale ešte keď sa vrátime k tým reformám, vždy platí to základné a cirkev, ktorá zdedila aj ten rímsky právny systém, vždy platí prezumpcia neviny
A jednoducho, akékoľvek vyšetrovanie vždy musí byť v súlade so zákonom. My nemôžeme ísť cestou ani v cirkvi, ani v štátnom systéme, že teraz akoby prestane platiť zákon, lebo my vieme, že títo sú tí nesprávni chlapci, my ich pozatvárame protizákonne a potom zrazu znovu nasadíme zákon. Musíme ísť podľa zákona a vieme sami aj v Amerike, keď sledujeme procesy, častokrát sa stane, že sudca spraví určitú chybu alebo obhajoba a ten, o ktorom si všetci vedia alebo si myslia, že vinný, je prepustený na slobodu. Zákon musí byť rešpektovaný. To znamená, aj v cirkvi, takisto aj v štáte, keď sa robia určité reformy, nemôže sa ísť s tým, že prestane teraz platiť zákonné právo, aby sme tých, o ktorých my si myslíme, že sú iní, že sú nesprávni, že ich pochytáme, lebo veď to sa nedá. A preto tie reformy trvajú tak dlho, lebo proste aj štát funguje zhruba na tých istých právnych systémoch, ktoré v podstate zdedil z cirkvi a ktoré sme zdedili z rímskeho práva. To predikáte evanjelium, ten dokument, ano. Dáva možnosť byť na čele tých vatikánskych ministerstiev aj nekňazom, laikom a mužom, ano. I ženám. V tom kontexte tých staročných tradícií, že sa to bolo nepredstaviteľné, to je zásadná zmena. Bola to skutočne, vychádza to z takej určitej logiky. To znamená, že keď tam mám toho biskupa, kardinála, ktorý bol ordinovaný, to znamená, že viem, že za tým človekom je určitá formácia, že môžem sa na ňu spoľahnúť po tých rokoch. To znamená, že áno, ale teraz sa zistilo, že je dôležité dve veci rozdeliť, to znamená sviatostnú moc od tej výkonnej moci. A toto je dôležité, keď sa tieto veci dokážu rozdeliť a zdôvodniť, tak tam nie je problém potom, aby povedzme na čele dikastéria bol aj laik, alebo prípadne muž, alebo žena, laik, alebo laička. Nevidím v tom žiaden problém, pretože v cirkvi sme mali veľa takýchto skúseností. Vždy je veľmi dôležité, že s akým konceptom pracujeme a ako ho definujeme. Vždy to treba jasne zadefinovať. Ale tá otvorenosť s laikom, to je prelomové čosi. S tým máte dále, že potom tam bude požiadavka kompetentnosti, samozrejme. Boli v ránej cirkvi takto, že boli v ránej cirkvi, boli skúsenosti, bola veľká účinnosť laikov, mohol by som jasne vytiahnuť viaceré texty zo svätého Augustína, alebo aj iných textov, ktorí hovoria o účasti laikov pri spravovaní financií cirkvi. Svätý Augustín jasne hovorí, že financie cirkvi by mali pomáhať spravovať laici, pretože je to veľké pokušenie pre kňaza. Takže pápež znovu, on nevymýšľa niečo nové, si dovolím povedať, on vyťahuje, lebo on je znalcom ku tradície cirkvi a má okolo seba dostatok skúsených ľudí, ktorí mu poukazujú, že toto sa už niekedy osvedčilo v tradícii cirkvi, stálo by za toto vyťahnuť. Veď povedzme, zoberieme si to v príklade českého kardinála Špidlíka. On tiež vychádzal z veľkej skúsenosti tých nazhromažených informácií tradícii cirkvi, preto jemu sa aj v celku o mnoho ľahšie už tie knižky písali. To nebolo tak, že by on sedel 22 hodín a si načítaval tie veci. Tam už bola veľká databáza tých textov, ktoré boli nazhromaždené. Takisto aj pápež má okolo seba veľkú plejadu ľudí, ktorí... Tá databáza bola v ňom, neviem ho počítať, či to bol človek, ktorý tým žil. Áno. A to znamená, že ty máš okolo seba veľké množstvo ľudí, ktorí ti dokážu poskytnúť tie informácie, že aj toto už bolo v cirkvi, aj toto bolo odskúšané. Skúsme sa na to pozrieť. Nedá sa to samozrejme robiť tak, že zoberieme niečo spred, neviem, 1000 rokov a len takto prenesieme. To sa nedá takto robiť. Vždy to treba oprášiť. Či sa to dá zdnešniť, to je to aggiornamento, či sa to dá aplikovať. Treba to vyskúšať, no a niekedy to aj nemusí fungovať. Niekedy to môže fungovať. Takže tu je taká veľká taká skúsenosť, že tie reformy, pokiaľ chceme, aby boli trváce, a aby prinášali čo najmenej negatívneho pnutia, tak nutne trvajú dlhšie. A na druhej strane, keď sa na to pozrieme pozitívne, aby prinášali aj svoje ovoce. Áno, presne tak. Tá otvorenosť zmenám, o ktorej hovoríme, a ak hovoríme o jednom pápežovi, nehovoríme o mladom mužovi, aktuálne ťahá na 88. rok, hovorí to čosi o toho ľudskej výbave, a on sám to spája s praxou rozlišovania. Vám to nebude cudzie, lebo tá je vlastná práve tej jezuitskej formácii a jezuitskej spirituálite. Chcem sa spýtať, o čo ide pri tej praxi rozlišovania? Čím takéto rozlišovanie vyzbrojí alebo obohatí jedného človeka?
Človek, ktorý rozlišuje, alebo takto, človek si musí uvedomiť, že má intelekt, má racionálnu stránku, ale má emotívnu stránku a toto všetko zasahuje do nášho premýšľania a rozhodovania sa. To znamená, môžem sa rozhodovať len na základe chladného úsudku, alebo sa môžem rozhodovať len na základe čisto emócií. Jedno aj druhé je nesprávne. A je veľmi dôležité, aby zrelý človek bral do úvahy aj svoju intelektuálnu výbavu, ale zároveň aj svoj emotívny svet bohatý. A takýto človek, aby sa snažil vziať do úvahy tieto dve skutočnosti a hľadal to, čo je väčšie dobro pre tú vec, ktorá mu je zverená. Napríklad viem, že potrebujem zrekonštruovať, povedzme, určitú fakultu, určitú katedru, to znamená, toto je moja úloha, ktorú mám a do toho môže prísť racionálne, budem postupovať hlava, nehlava, nebudem brať do úvahy ľudské príbehy a pôjdem len takto. Alebo zoberiem len tú emocionálnu stránku, s týmto človekom dobre emocionálne vychádzam a takto mi bude bližšie ako toto. To znamená, treba vedieť vziať do úvahy aj ten emotívny svet, aj ten racionálny svet a hľadať určitý prienik medzi týmito dvomi skutočnosťami. A toto je veľmi také silné Bergoliovské, ktorý neustále hovorí pápež o syntéze protikladov. Bo protiklady vždy budú, nielen v cirkvi, budú v spoločnosti. Každá spoločnosť je založená na protikladoch. A pápež sa snaží nevylučovať jeden protiklad a druhý ponechať, alebo opačne, ale on sa snaží o určitú syntézu. To znamená, vždy premýšľam a zvažujem, čo je dobré, alebo čo je väčšie dobro. Toto je to rozlišovanie. To znamená, že si sadnem, nájdem si ten určitý čas a toto poznáme tak v cirkevnej tradícii, ale podľa mňa toto sú normálne procesy, ktoré pozná aj sekulárny svet. Každý človek, ktorý rozhoduje, povedzme aj sudca, alebo minister, akýkoľvek človek, ktorý má určitú rozhodujúcu moc, musí vážne rozlišovať, aby každé jeho rozhodnutie bolo múdre a aby nebolo skrivodlivé. To je pekné slovo, staré. Keď len hovorím o tom, tá sloboda, tá potom predpokladá aj odvahu. Musí byť človek veľmi, veľmi slobodný od týchto vecí, od bezduchého, lebo treba si uvedomiť, že aj tá socha spravodlivosti má jedno oko zakryté. Spravodlivosť dokáže byť niekedy veľmi skrivodlivá. Ale samotný pápež František, ktorý sa nedávno pri otvorení toho sudcovského roku v rámci Vatikánu mal príhovor k sudcom vatikánskym a tam hovoril o tom, aby ste boli slobodní, ale tá sloboda predpokladá vašu odvahu uplatňovať to, k čomu ste došli uvažovaním a vážením toho, čo je spravodlivé. Môžem odpovedať takto, veď aj klasická morálka kresťanská rozlišuje medzi situáciou, kedy človek niečo ukradne, to je samozrejme krádež a tak ďalej, to všetko vieme morálne zdôvodniť, ale v klasickej morálke poznáme aj v stredoveku situáciu, kedy človek zomierajúci od hladu, ktorého rodina zomiera od hladu a ukradol kúsok chleba, že jednoducho sa to nepovažovalo, nemalo to tú istú váhu, ako keď človek, ktorý má a len si tak prikráda, alebo ukradne. A tuto jednoducho je úplne inak, inak sa to zvažuje. Hej. Ako morálne hodnotenie. Keď zachránim život, zachránim život. Presne, samozrejme. Ale keď sme hovorili o tom ovoci jedného rozlišovania, z toho môžeme usúdiť a urobiť záver, že ten pápež František je naozaj slobodný človek, ktorý má odvahu. Áno, sloboda človeka je veľmi dôležitá. Častokrát sme v spoločnosti také žijeme, kde musíme veľmi dbať na to, čo povieme, preto skoro každý veľký človek vo funkcii má hovorcu, ktorý namiesto neho hovorí, aby náhodou ten človek nepovedal chybu, keď tak zo žartu povieme. Ale myslím si, že zrelý človek by mal byť schopný, aby dokázal odkomunikovať svoje myšlienky a svoje názory bez strachu. A pápež František je nám takým veľmi krásnym príkladom, ale nielen on, ale aj predchádzajúci pápeži, ktorí dokázali slobodne vnútornej nezaujatosti a v slobode povedať svoj pohľad, ktorý nenanucovali, ktorí povedali, že ako oni vidia a chápu danú vec. Za ovoce toho Františkovho rozlišovania možno označiť aj tú slobodu pri vôdzoch a horúcich témach. Napríklad to všeobecne vnímané odmietavé stanovisko cirkvi k homosexualite historicky. On ho zahodil akýmsi ľudským prístupom a tým jeho vyjadrením, kto som ja, aby som súdil. Súhlasíte?
Cirkev je združením hriešnikov, to je stará pravda, všetci sme hriešnici. V cirkvi nie je, že my tí spravodliví a potom sú tí hriešnici. Keby sme to veľmi úzko vzali, tak v podstate jediným spravodlivým v cirkvi je Kristus, ktorý je hlavou cirkvi. My všetci sme hriešnici. To znamená, je veľmi dôležité, aby sme si uvedomali, že ten, či ten druhý človek prichádza ku mne, pretože hľadá a pýta sa, alebo je to človek, ktorý chce len niečo zneužiť. A myslím si, že pápež František v prípade každého človeka sa snaží nájsť kúsok dobrej vôle, hľadania človeka. Lebo musíme si uvedomiť, že máme veľké množstvo ľudí, ktorí síce majú sviatosť krstu a majú tie sviatosti, ale to základné je latinské rozlíšenie mať a byť je diametrálne rozlíšené. To pozná klasická filozofia. Mať sviatosti a žiť sviatosti je diametrálne rozlíšené. A potom tým chcem povedať, že máme ľudí, ktorí majú sviatosti, ale neboli evangelizovaní a katechizovaní z rôznych dôvodov. A preto od tých ľudí jednoducho sú to ľudia, ktorí prichádzajú so životnými príbehmi a ťažkosťami a my nemáme na všetko automatické odpovede. Ten človek prichádza so svojím životným príbehom a je veľmi dôležité, aby sme si vypočuli človeka. To sú tzv., o čom teraz veľmi začíname rozprávať a to bude taká odpoveď na to, to sú tzv. Mäkké zručnosti a jedným z nich je aktívne načúvanie. A toto je, myslím si, môžem tak kriticky povedať nám, kňazom, veľmikrát chýba aktívne načúvanie. V podstate sme ako taká mašinka, že hneď máme odpovede na všetko, skôr ako človek povie svoj problém. Takže aj pápež František, ale celá cirkevná tradícia, ale aj súčasná skúsenosť nám ukazuje ako takú novú vec, ktorú by sme mali veľmi vtlačiť, vložiť do formácie, do ľudskej formácie je aktívne načúvanie. Ale to, nie, ale to nájdeme aj v manželstvách, v priateľstvách. Ale teraz počúvam jezuitu katolického kňaza so slovenským kontextom a vieme, že aj tieto slova pápeža Františka, kto som ja, aby som súdil v tom kontexte reakcie na homosexuálne situácie, teda vyvolali na Slovensku tiež veľký nepokoj alebo veľké pnutie. A vy hovoríte, že by ste sa mali vy, kňazi, tak nejakým spôsobom formovať, aby ste boli ľudské, aby ste pristupovali ľudskejšie. Ale na Slovensku máme veľkú skupinu ľudí, veriacich, neveriacich, aj členov cirkvi, ktorí s tým majú problém. Tak, aby som odpovedal, v pápežovom duchu, ja sa musím učiť aktívne načúvať. Nebudem hovoriť, že sú kňazi, ktorí by sa mali, ja musím začať sám od seba. Lebo poznám sám seba, aj svoje ťažkosti, takže ja sa musím učiť načúvať iným ľuďom a musím sa naučiť načúvať ich životný príbeh a pomáhať im, aby títo ľudia sami objavovali bohatstvo a krásu života. Aby hľadali svoju vlastnú cestu ku Kristovi, to, čo nachádzajú v Evanjeliu. Lebo vždy je dôležitejšie, a to je základ duchovných cvičení, že čo človek sám pochopí a vloží do svojho života, to je to najdôležitejšie. Keď hovoríte o duchovných cvičeniach, tak to je taká príručka. Príručka, to je taká formačná príručka jezuitu, alebo aj kňazom, alebo aj reholníkom, reholných sestrám, ktorá sa dáva, kedy sa človek na niekoľko dní každý rok stiahne z toho vonkajšieho rozbehaného sveta, obrazne povedané, vypne internet, mobil, všetko a je v tichu a v sústredenosti a venuje sa modlitbu a reflexii svojho osobného života. Či kráča správne, alebo či náhodou nekráča trošku krivým smerom. A to sa robí celé pred tým vašim majstrom, hej? Ano. A za tým ešte vidíme toho svätého Ignáca z Loyoly, ktorý je vašim zakladateľom. Áno. Čiže to je vlastne čosi najbytostnejšie pre jezuitov. Áno, tam je človek konfrontovaný sám so sebou, so svojím životným príbehom, kedy človek sám si musí priznať aj určité zlíhania a musí hľadať aj spolupráci s tým so sprevádzateľom, musí hľadať určité veci, aj prijať svoje vlastné zlíhania, ale hľadať tú cestu, ako kráčať lepším spôsobom. Ako byť jednoducho transparentnejší a čistejší. A vždy ja teda hovorím, ja nebudem hovoriť, že mali by sme, nie. Ja začnem tak františkovský, alebo jezuitský, alebo augustíniansky, bo to je klasická, toto nájdeme v cirkevnej tradícii. Ja, Miloš Lichner, musím začať sám od seba. Len keď sme na tej pôde duchovných cvičení, v podstate sme prišli k prameňu toho františkovho rozlišovania, lebo práve v tej príručke Ignáca z Loyoly sú vyslovene státe a metódy, akým spôsobom to rozlišovanie robiť. A keď sa snažíme pochopiť toho Františka. Duchovné cvičenia nám jasne dávajú, že predstav si napríklad rozlišovanie, predstav si, že
robíš základnú životnú voľbu, to znamená, pôjdeš za kňaza, alebo si vyberieš manželstvo, alebo sa rozhodneš pre nejaký iný životný stav, alebo robíš nejaké zásadné rozhodnutia v živote, že predstav si situáciu, že raz budeš na konci života a budeš zomierať a bude ti pre ten tvoj život ti pôjde ako spätný film. A bol by si vtedy spokojný s týmto rozhodnutím? Bolo to tvoje rozhodnutie skutočne slobodné? Takže toto je také, že učiť sám seba a túto skúsenosť dávať aj ľuďom, aby som sa dokázal slobodne rozhodnúť v prospech väčšieho dobra. Mm-hmm. Hej, tým ovocím slobody, ktoré vychádza z toho rozlišovania, môžeme vidieť aj ten Františko milosrdný prístup k irregulárnym situáciám najnovšie, ktorý sa hovorí tých ľudských príbehov napriek odporu doma presadzuje prax požehnávanie. Požehnávanie je základom teda aj kňazského života. Myslím si, že požehnávame vždy každým ľuďom a aj v situáciách, keď kňaz nemôže dať ľuďom rozrešenie z určitých objektívnych dôvodov, predsa týmto ľuďom môže aspoň požehnať, pretože to je z latinského benedicere, hovoriť dobre Bohu o týchto ľuďom. Keď ja požehnávam niekomu, tak prajem tomuto človekovi, aby objavil skutočne Boha vo svojom živote. Mm-hmm. Vy chápete takéto nepochopenie Františka napríklad na Slovensku, lebo tiež vyvolal vlnu nevôle a aj v rade okolitých cirkevných provincií v Poľsku a v ďalších krajinách, kde to prijali z nevôľou. Každý pápež vyvoláva napätie, môžem povedať aj zo života svätého Jána Pavla II. Boli kruhy, ktoré ho neprijímali, ho odsudzovali a tak ďalej, ktoré sa jednoducho, to je to jasné, že v cirkvi vždy máme, ako to hovorieval už svätý Cyprian z Kartága, máme dva prúdy. Sú laxní kresťania a sú rigidní kresťania. A Cyprian hovorí, že biskup alebo pápež by mal ísť cestou salubris moderatio, zdravej striednosti. To znamená byť v súlade s pápežom a teda zhodovať s tradíciou a s duchom evanjelia. Preto aj pápež jasne hovorí, že aj o pápežovi sa jasne hovorí, že on nie je ani pravicový, ani ľavicový, skrátka evanjeliovo radikálny. Ja ako teológ by som nemal byť ja ako teológ profesionálny, by som teda v duchu pápežovom a v duchu kresťanskej tradície by som nemal byť ani laxný, ani rigidný, ale mal by som ísť cestou zdravej striednosti. Lebo keby sme to veľmi chceli, môžem povedať takto, keď spracovávam aj tie ranocirkevné schizmy a herezy, to znamená, máme to v súčasnosti, keď v rámci nejakej politickej strany sa utvorí platforma a sa oddelia, sa vytvorí iná politická strana, to my to v cirkevnej tradícii nazývame, že to je tzv. Schizma, že sa vytvorí akoby nová cirkev a tak ďalej. Takže koľko schizmy v slovenskej politike máme, z tohto pohľadu? A v podstate, keď zoberieme v tej cirkevnej tradícii, tak najviac tých schiziem, ktoré pápež a biskupy, ktorí s ním boli v jednote, odsúdili, sú tie, ktoré by sme mohli nazývať rigidné hnutia. Mm-hmm. Už to o niečom vypovedá. Jasné. Ale to slovenské v úvodzovkách nepochopenie, ideme za hranice Česko, je všade. Teda toto Polsko. Nie je takto, že nebol by som, bolo by to podľa mňa nesprávne, keby sme to chceli interpretovať, že všade pápeža prijímajú a len tu na Slovensku. Nie. Pápež je prijímaný a neprijímaný na Slovensku a aj inde. Je to úloha v podstate každého hlásateľa evanjelia, už svätý Pavol. Čas ho prijímala, čas ho neprijímala. Pápeža Benedikta časť ho prijímala, čas ho kritizovala. Pápeža svätého Jana Pavla II. Čas ľudí ho prijímala, čas ho neprijímala. To je bohužiaľ osud toho, ktorý je hore. Každý človek, čím je vyššie, tým sú jeho rozhodnutia viditeľnejšie, a tým aj úmerne tomu narasta počet ľudí, ktorí ho prijímajú a ktorí ho odmietajú. To je záležitosť či pápeža, či prezidenta, či ministra, či kohokoľvek. Nie. Toto je bohužiaľ tak. Ale vrátim sa k tej situácii tých irregulárnych situácií, hovoríme o rozvedených, a ktorí opäť chcú nejakým spôsobom možno žiť sviatosť alebo byť prítomný v cirkvi, alebo sa pohybujeme na tejto pôde. A vy hovoríte o tom teda, že ten, ktorý riadi, je v podstate osamelý vo svojich rozhodnutiach, ale vidíme, že pápež František presadzuje stále to teda, že tu sú tí, ktorí, dajme to, požehnanie. Osamelosť je v tom, že v konečnom dôsledku ja spravím to rozhodnutie. Mm-hmm. To je o tom je tá určitá. To je jasné, ale to rozhodnutie bolo také teda, že ten pápež František, kde príde, tak ten by požehnal jednoducho situáciu takú, aké človek je. Už keby sme to zobrali veľmi radikálne, evanjeliové rady jasne hovoria, žehnajte tým, ktorí vás prenasledujú. Ak máme žehnať ako kresťania tým,
ktorí nás prenasledujú, o čo viacej máme žehnať tým, ktorí síce nežijú podľa toho ideálu, ktorý my by sme si predstavili, ale prichádzajú za nami a minimálne nám povedia, dôstojný otče, pán farab, akokoľvek, aspoň mi požehnajte. Ak hovorím, ešte raz opakujem, ak máme podľa Evanjelia modliť sa za tých a žehnať tým, ktorí nás prenasledujú, o čo viacej tým, ktorí nežijú podľa, alebo nesplňajú ten ideál, ale nikto z nás nedokáže žiť ten ideál na 100%. Ešte, vy hovoríte, že podľa Evanjelia, ale to podľa Evanjelia, to je vlastne podľa toho zakladateľa, toho, ktoré v podstate traduje jeho zväz, čiže podľa Ježiša. To je pre nás norma, život podľa Evanjelia je jasný. Lebo vôbec nespomínate, napríklad samotného Ježiša Krista. A Evanjelium jasne hovorí, aby sme žehnali týmto, tak o čo viacej máme žehnať týmto. Jasné. Pápež František zostáva slobodným aj pri posudzovaní vojny na Ukrajine. Viem, že najnovšie čelí tej kritike za úvodzokách bielu vlajku, ktorý hovoril v súvislosti s vojnou. Po dvoch rokoch vojny hovorí o odvahe k rokovaniam. Nehanbite sa vyjednávať skôr, ako to bude ešte horšie. A to horšie bolo v kontexte strát na ľudských životoch. Vieme, ako reagoval na to šéf ukrajinskej diplomácie Duleba. Naša vlajka je modrá a žltá, pod ňou žijeme, umierame a víťazíme, iné vlajky nebudeme vstyčovať. Chcem sa spýtať, ako vnímate pápeža Františka pri aktuálnej krvavej vojne s agresorom Putinom, či potom tej, keď by sme to len rozšírili, Izrael, Hamas? Je to veľmi ťažká otázka. Ale myslím si, že tie veci sa dajú vnímať z dvoch vecí. Prvá vec je tá, že áno, je tu agresor, ktorý zaútočil, a teda krajina má právo reagovať. To je základná vec, a tým nemyslím na tento jeden vojnový konflikt, ale na každý vojnový konflikt. Druhá vec je tá, ktorú si pápež uvedomuje a vždy o nej hovorí, že niet spravodlivej vojny. Toto je veľký omyl, ktorý máme v našich médiách, hovoríme o spravodlivej vojne. Cirkev nikdy nehovorila o spravodlivej vojne. Jus ad bellum sú spravodlivé dôvody k vojne. A spravodlivý dôvod k vojne a spravodlivá vojna, to nie je to isté. Môžu byť spravodlivé dôvody k vojne, ale vojna nikdy nebude spravodlivá. Vždy tam budú zomierať nevinní ľudia, vždy tie rodiny. A pápež vníma túto druhú stránku, ktorú a vždy je jeho povinnosťou pripomínať, že akokoľvek vediete, ako vediete vojnu, akékoľvek spravodlivé dôvody môžete mať, nezabúdajte na to, že sú tu títo ľudia, ktorí tam zomierajú za spravodlivú vec, ale zomierajú a tak ďalej, a že vojna vždy prináša utrpenie. A toto je to pápežovo, ktoré sa on snaží odkomunikovať, a myslím si, že je snahou každého rozumného človeka snažiť sa nájsť určité upokojenie. Samozrejme, že to sú veľmi citlivé veci, lebo na mnohé otázky nie sú čierno-biele odpovede. Hovorím, ja nie som pápežov hovorca, ale snažím sa len vysvetliť to, že pápež si jasne uvedomuje, že môžu byť spravodlivé dôvody k vojne, a potom samozrejme poznáme z latinskej tradície aj spravodlivé postupovanie vo vojne, a potom máme aj spravodlivé konanie po vojne, to sú tie klasické latinské, ktoré poznáme ešte z predkresťanských čias, čo kresťanstvo zdedilo a tak ďalej, ale žiadna vojna ako taká nikdy nebude spravodlivá. Vždy tam zomierajú nevinní ľudia. A pápež vidí, toto je jeho pohľad, na ktorý má právo, a keď to tak cíti, podľa mňa je úplne, má právo a slobodu povedať tento svoj názor. Myslím si, že bolo by znakom určitej tyranie, keby človek nemohol povedať svoj slobodný názor. Akokoľvek môžeme podporovať, že sú spravodlivé dôvody a musíme si dávať pozor, lebo tu máme hybridnú vojnu a tak ďalej. Všetky tieto veci chápem, ale napriek tomu pápež má právo povedať, že áno, ale každá vojna je zlá. To právo mu nikto neberie, to je samozrejme, no. Len teda aktuálne. Myslím si, že neboli sme zvyknutí na to, jasné, aby hlava cirkvi takýmto spôsobom aktívne vstupovala do takých tých bežných záležitostí. Vojna nie je bežná, ale že sa tak aktívne vyjadruje k veciam. Je to aktívne a známe tým, že sme spoločnosti, ktorá je veľmi mediálna,
a pred pár desiatkami rokov, veď my sme ešte z tej generácie, ktorá zažila tie prvé počítače, kedy boli ešte telefóny a tak ďalej. Vtedy, keď kdokoľvek niečo povedal, jednoducho tie veci sa až tak nevedelo. Dnes sa niečo povie. Dnes je niekde napríklad nejaká vec, sa stane nejaký útok v Južnej Amerike. Ja do hodiny viem od spolubratov, mám presné informácie, čo sa stalo a viem si pozrieť, či daní novinári hovoria pravdu alebo či to prifarbujú. Hneď mám priame informácie. To je, my sme veľmi prepojená spoločnosť. To znamená, to nie je tak, že by pápež prvýkrát hovoril, len máme už tak pretechnizovaný ten svet, že čokoľvek pápež povie a vieme, že napríklad tieto výroky podľa všetkého odzneli ešte skôr ako ten samotný úryvok. To znamená, že tam už je aj o tej určitej novinárskej etike, že ako sa ten novinár, ako sa ten rozhovor zostriha, ako sa pustí a tak ďalej. Čo všetko odznelo v tomto rozhovore a vieme sami hneď, že prišli určité upresnenia z Ríma ohľadom tohto pápežovo, že čo pápež presne povedal. Myslím, že kardinál Parolini alebo aj ďalší jasne povedali, že toto je stanovisko Vatikánu k týmto pápežovým. No, museli to precizovať v každom prípade. Čest nám strašne lecie. Hodnotíme tých 10 rokov s pápežom Františkom a aj to chápanie, akým spôsobom on vykonáva svoj úrad. Ja by som preto rád zdôraznil, že sú veci, ktoré napríklad sme zabudli trošku, lebo sme išli do takých veľmi takých horúcich tém, ale sú témy, ktoré napríklad pápežová encyklika Laudato Si, ktorá sa týka ekológie. A ja si pamätám, že keď to prvýkrát tak zaznelo, tak viacerí mi tak hovorili, no ale však to sú tí zelení a prečo by sme mali a toto všetko a to nie je spoločné, to nemá nič spoločné s kresťanstvom. A ja som vtedy hovoril, že viete, ale to je úplne v kresťanskej tradícii, veď našou úlohou je ohlasovať evanjelium novej generácii, ale zároveň je správne, aby sme sa snažili o to, aby tá nová generácia mala tú vieru aj kde prežívať. Aby sme nesplundrovali tú našu planétu. Veď už v ranej cirkvi nachádzame tú určitú zodpovednosť, o ktorej hovorí celá tradícia cirkvi, nielen rímskokatolická, ale aj tradície iných cirkví. To znamená, že pápež napríklad v tomto jasne vychádza z tej tradície, ktorá je úplne relevantná a správna, že sme zodpovední za to životné prostredie, ktoré je. A to je úplne kresťanská téma, ktorá je. Takže pápež prináša veľké množstvo tém, ktoré sú veľmi dôležité. Povedzme úloha ženy v cirkvi, lebo povedzme iné je, keď sme v spoločnosti, ktorá je agrárna a kde povedzme v minulosti tie úlohy boli inak zadefinované, lebo povedzme ten muž žil, povedzme pracoval v nejakom svete a kde jednoducho ten svet bol inak nastavený, kde dnes povedzme my v Európe máme možnosť, že tá žena sa môže realizovať a ja som tomu veľmi rád, že sa môžu takto krásne realizovať. Pápež napríklad veľmi krásne zdôrazňuje to, čo máme napríklad tiež kresťanské tradície, čo už napríklad svätý Augustín, že cisár a bedár rovnako a otrok rovnako nazývajú Boha otcom. To znamená, to je rovnosť, nie rovnostárstvo, ale rovnosť. To znamená, je v našej kresťanskej tradícii to, čo bolo zabudnuté niekedy, bohužiaľ, o určité rovnosti. Preto keď dnes napríklad hovoríme o určité rovnosti, že povedzme, žena by mala mať rovnaký plat ako jej kolega na tom istom zamestnaní, ja spokojne poviem ako kňaz, že ja s tým na základe kresťanskej tradície absolútne nemám problém a že sa tomu veľmi teším a že to malo byť už dávno. Povedzme, keď Svätý Otec poukazuje na problematiku násilia, veď uvedome si, ja tým pádom, že som prešiel viacerými kultúrami, ja teda pracujem s viacerými jazykmi, veď mi je smutno, keď si otvorím španielské noviny El País, či už španielskú verziu alebo juhoamerickú a tam čítam o tom domácom násilí, ktoré je a ktoré je aj už aj v tejto zosekularizovanej krajine. To znamená, ktoré nachádzame aj v kresťanských rodinách, ale aj nekresťanských rodinách. A mne je smutno. A ja si myslím, že toto je veľká šanca pre nás, aby sme jasne povedali, že jednoducho, že v kresťanských rodinách nesmie byť takéto násilie. Že ak muž udrie ženu, že by mal ísť, jednoducho, toto je nepriateľné. Pre mňa ako kňaza, aj z mojich skúseností, moje osobné skúsenosti, keď moja mama trpela, že toto je nepriateľné.
A toto je plne kresťanské. To sú veľké veci, ktoré nebolo by dobre, aby sme pápeža redukovali len na to, že vyjadril sa k týmto alebo k vojne, ale že pápež tu otvára veľké množstvo iných vážnych vecí. Vrte násilie, nenásilie, to je o spravodlivosti. Áno, to sú veľké témy, ktoré zasahujú, kde nachádzame veľké množstvo prienikových tém aj so sekulárnym svetom. Mm-hmm. A ja sa tomu teším, pretože je našou úlohou, aby sme odstraňovali skrývodlivosť, ktorá je, aby sa nestalo, že chudobnému človekovi sa ukradne niečo, že nedostane plat, že nedostane, že ho prepustia zo zamestnania bez toho, aby dostal plat. Veď žijeme v spoločnosti, kde ľudia majú hypotéky, majú dlžoby, ktoré pomaly budú splácať ich deti. Veď to je novodobé otroctvo. A toto sú vážne veci. Máme situáciu, kedy sa nám tu pretláča, povedzme, otázka eutanázie. A to je veľká téma, pretože mnohé rodiny, ktoré žijú, majú 2-3 zamestnania, aby utiahli tú rodinu. Tie náklady sú ťažké a ten tlak tu príde, pretože ten zdravotný systém, máme tu systém úpornej medicíny, ktorý je vážnym problémom. Máme úpornú medicínu a tak ďalej. To znamená, že sa umelo niečo predlžuje a tak ďalej, s čím už kresťanská morálka dávno mala jasné postoje a tak ďalej. To znamená, že pápež tu otvára veľké množstvo tém, kde my môžeme priniesť a môžeme mať, myslím si, že môžeme si navzájom spoločne pomáhať s týmto sekulárnym svetom, veriaci a neveriaci. Je veľké množstvo prienikových tém, kde môžeme spoločne sa snažiť, ono to tak vyznie komunisticky, ale o tú lepšiu spoločnosť, ale to sme sa vždy snažili, aby tá spoločnosť, už akákoľvek, aby sme sa tu nehlušili navzájom, ale aby sme sa naučili žiť v určitom rešpektovaní názoru toho druhého, aby sme sa naučili pomôcť si navzájom. Jak povedzme, bolo to v minulosti, že si ľudia navzájom pomáhali a teraz dnes ide človek a častokrát potom nájdeme správa, že človek odpadne na ulici a ľudia idú okolo neho. Veď to sú strašné veci. Čo sa deje s našimi ľudskými srdcami? A toto sú tie veci, na ktoré pápež poukazuje a aby sme z neho nespravili takú, dovolím si povedať, viete, takú určitú takú zúženinu, že pápež a toto, že my musíme skutočne vziať do úvahy toto veľké množstvo vecí, aby nám to tak nepretieklo cez prsty tie mnohé iné krásne veci. Hej, inšpirovaný tou slobodou pápeža a tým teda, že sa vyjadruje aj nekonformne a vyrušuje tým mnohí ľudí. Vás nevyrušuje takéto až hlasné ticho, ticho, ktoré až kričí napríklad slovenskej hierarchii katolíckej, napríklad na nespravodlivosť aktuálnej vlády? Rušia, čo sa dá? Idú proti demokratickým princípom. Ja nie som hovorcom KBS-ky. Myslím si, že istotne vatikánska diplomácia a teda aj naši cirkevní hodnostári podnikajú dostatok neoficiálnych krokov, aby sa snažili určité veci odkomunikovať. Ja nemám prístup k týmto rokovaniam, ale predpokladám, že aj v minulosti to tak bolo, aj za čas komunizmu, že povedzme Jan Pavol II. Nebol ten, ktorý vystupoval s veľkými vyjadreniami v médiách, ale snažil sa smerom ku komunizmu jasne riešiť veci. No jeho si pamätám napríklad z jeho cesty z Polska na konci 70. rokov, kde vystupoval veľmi rázne proti režimu. Ale bola tam aj tá vatikánska diplomácia, ktorá pracuje iným spôsobom. Že my si niekedy myslíme... Čiže vy predpokladáte, že ten aktuálny stav, ktoré zostaneme na Slovensku, sa rieši diplomaticky v úvodzovkách niekde v pozadí? Cirkev vždy sa snaží kdekoľvek na svete riešiť veci spôsobom a dúfam, že to rieši, aby som nevyzval ako najmä, predpokladám, že sa to deje, že každý sa snaží riešiť veci spôsobom, ktorý je v danej dobe priliehavý a o ktorom viete. Viete, ísť s bubnom na zajace sa nie vždy oplatí. Vždy treba nájsť vhodný spôsob, ako odkomunikovať danú vec. Kedy sú ľudia, ktorí to pochopia, že áno, dobre, že to bolo takto odkomunikované. Sú ľudia, ktorí sú presvedčení, že malo by to byť odkomunikované inak. Viete, nie je to taký, že prorocký rozmer, akože inšpirácia s Bibliou, inšpirácia dobrou zvesťou. Postavím sa za spravodlivosť. Keď vidím sa niečo nespravodlivé, vy hovoríte neskrivodlivé, tak tu mám svoju autoritu a vyslovím veci. Podľa mňa... A u nás máme určité... také hlasné ticho napríklad. Tak to, na to sa pýtam ja vás. Nie som hovorcom KBS-ky, aby som sa vyjadroval. Nemám prístup k
tým informáciám a krokom, ktoré predpokladám, že podnikli, takže nemôžem na túto otázku zodpovedať bez toho, aby som náhodou neodpovedal nesprávne. A teraz sme v kontexte stále pápeža Františka, jeho 10 rokov v úrade. Nedá sa povedať všetko, ale keby ste mali tých 10 rokov to, čo vo vás zarezonovalo v súvislosti s pápežom Františkom, čo by to bolo? Je to jeho vzťah tým, ktorí sú v spoločnosti, akékoľvek spoločnosti, ale sú v tej spoločnosti na okraji, povedzme, sú to väzni, sú to bezdomovci, sú to chorí. Ten jeho ľudský prístup, ktorým sa snaží týmto ľuďom pomôcť a ukázať im, že to, že ste v tejto životnej situácii, ktorá je ťažká, neznamená, že Boh na vás zabudol. Je taký veľmi pekný kríž v Rakúsku v jednom kostole, kde je Kristus, ktorý nemá ruky a pod ním je napísané: nemám iné ruky ako tvoje, ktorými môžem objať biedu tohto sveta. Ne, a ten pápež František, ktorý je doplná tým milosrdenstvom toho veľkého spravodlivého Boha, a potom často hovorí ten výraz tenereca, tenero, že je nežný. To je tiež áno, tak... je to vlastne aj slovo, latinské slovo misericordia, je to vlastne, tam máme dve slova, tam je mizéria a tam je srdce. To znamená, milosrdenstvo je srdce, ktoré sa nakláňa k mizérii. Lebo môže to byť také, že idem a z nadbytku len tak hodím nejakú mincu pred televíznymi kamerami, robím zo seba veľkého charitatívneho človeka, ale poznáme to evanjeliové podobenstvo, kedy tí boháči dávali z nadbytku a tá chudobná vdova, ako Kristus povedal, dala trošku, ale dala všetko, čo mala. A milosrdenstvo je to, nie že len tak ostentatívne hodím tú mincu, ale že srdce sa mi nakláňa k mizérii, biede tohto sveta. Keď sa srdce nakláňa, tak aj ten, ktorý sa nakláňa k mizérii, jeho srdce je zasiahnuté. To bolí. Keď vidíte tú biedu toho človeka, veď niekedy sa človek nájde z očí v oči takej ľudskej biede, bolesti, že človek nedokážem povedať určité slovo. Mňa tá bolesť tak hlboko zasiahne. Dokážem len toho človeka chytiť za ruku a sedieť vedľa neho, aby som to ja najskôr spracoval, tú biedu. A to je aj ten obraz Františkoho milosrdného Boha a Boha, ktorý je nežný. Áno, pápež František vychádza, hovorím, z tej krásnej tradície. Teraz je čas tolerancie. To má svätý Augustín. To je čas tolerancie a čas milosrdenstva, kedy Boh chce, aby sme jednoducho boli milosrdní k sebe navzájom. Pápež František, 11 rokov v úrade, a Miloš Lichner, jezuita a rektor Trnavskej univerzity. Všetko dobré, ďakujem za váš čas. Ďakujem veľmi pekne za milé pozvanie. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.